V Metropole Východu zostávame, ale tentokrát sa rozveselíme, pretože v úvode relácie sme vám slúbili, že sa rozveselíme, zatancujeme si a konkrétne to bude s folklórnym súborom Jahodná z Košíc. A konkrétne teraz nám zatancujú Parchovanský čardáš. Hudba, hraj! Tak, toto bol naozaj fantastický a fenomenálny výkon v podaní folklórneho súboru Jahodná. Obrovský pomyselný klobúk dole, teda nielen pred všetkými tanečníkmi, ale aj pred vami vedúcimi. A teda aj o 40. výročí folklórneho súboru Jahodná sa budeme rozprávať práve s vedúcimi súboru, konkrétne Danielou Spišákovou a Jozefom Baltesom. Vítajte u nás. Ďakujem. Vítajte, samozrejme. Ja som myslel, že poviem, že Kalabdolu. Po našom, áno. Tak v sobotu ste k tomuto spomínanému jubileu oslávili, teda pripravili v Košiciach vyše dvojhodinový program. Bolo tam 120 účinkujúcich, staršie generácie, súčasníci a tak ďalej. Určite to boli hodiny a hodiny príprav. Čiže ako dlho vám to všetko trvalo? Čo bolo najkomplikovanejšie na tej príprave? Tak, ako prvé sme si teda povedali, že naozaj chceme urobiť to výročie. No a niekedy v nejakom máji sme teda začali pomaly oslovovať ľudí. Najprv tých, ktorí sme poznali a postupne sme teda rozšírili echo, že tak my nepoznáme všetkých, oslovte teda aj vy svojich kamarátov, svojej generácie. A s takou malou dušičkou sme si povedali, že možno nejakých 30 ľudí starších by sa nazbieralo, no a nakoniec... Z toho bol štvornásobok. Tak, presne tak. Čo nás veľmi prekvapilo a potešilo zároveň. Komplikované bolo teda zorganizovať im tréningy, dohodnúť si teda časy, kedy kto ako môže. Mnohí cestovali zďaleka a ďalšia vec, čo bola taká pre nás organizačne náročná, bolo obliecť ich do krojov. To sme museli veľmi akože strategicky vymyslieť. No mňa by celkom akože aj zaujímalo, že ako to bolo s tým nacvičovaním, hej? Pretože ja som si načítal, že to bolo teda také multigeneračné vystúpenie, tak tie jednotlivé generácie sa stretávali možno nejako separátne, nacvičili si to a potom na tej generálke ste to dali všetko dokopy, alebo ako to bolo, ako to celé vzniklo? Tak, presne tak. Mali sme dokonca vytvorený systém na rezerváciu sály, aby teda každý mal istotu, že môže prísť. A keďže veľa ľudí presne cestovalo z rôznych kútov, a nielen Slovenska, ale aj Európy na tie tréningy, tak sme museli mať jasné, že kto kedy prišiel, aby teda sa nestalo, že niekto príde a zrazu nemá tréning. Takže áno, trénovali generácie jedna generácia na jeden tréning. A môžeme povedať, že naša sála bola vyťažená naplno. Každý deň sa trénovalo asi fakt. Ale teraz sa ospravedlňujem, ja som nepostrehol, že ako dlho sa to natiahlo všetko, tá celá príprava? Tak od nejakého mája, od toho začiatku do teda... Tedy začali nácviky, ale... Do soboty. Áno. Paráda. Tak to je dosť. Naozaj kalabdolu. A keď už ste spomínali obaja vlastne to cestovanie z diaľky, že aj z rôznych kútov Európy, tak aké boli reakcie na samotný program, ktorý ste pripravili, vymysleli? Čo účinkujúci povedali? Alebo ako na to reagovali? Všetci boli veľmi šťastní, veľmi nadšení z toho, ako to celé prebiehalo a veľmi sa im páčilo, že sa mohli po tých rokoch opäť stretnúť a vidieť pri takejto príležitosti fakt a hlavne na javisku, lebo žijú tým folklórom stále, takže...
Super. A teda niektorí účinkujúci na tréningy dochádzali, čítam tu, že z Anglicka, Španielska, čo teda naozaj, keď to zoberieme tak objektívne, tak skutočne je to už od ruky. Už to nie je takto, že nejako cez kopec. Tak áno, a čo bolo ich motiváciou? Že prečo sa rozhodli, že dôjde človek z Anglicka do Košíc na tréning? Tak motivácia sú stále ľudia. Ľudia a tie vzťahy, ktoré sú v tom súbore a povedali si, že áno, je to výročie, chceme prísť, Tá príležitosť výnimočná, idem do toho, stretnem sa s neopakuje kamarátmi, presne po niektorí aj po 20 rokoch sa videli. Takže Čiže vždy to boli tí tanečníci, ktorí fungovali v tom súbore. všetko to bolo to, každý chodil preto, lebo chcel, nie preto, lebo musel. Vo vašom súbore možno také netypické, že máte viacerých vedúcich. Vy ste tu dvaja, ale ste štyria. Prečo je to tak? Alebo ako to vzniklo? Sú tam napríklad aj nejakí starší vedúci od vás? Po ktorých ste to tak akože prevzali? My sme asi najdlhšie v súbore, najdlhšie fungujúci, takže starší nie sú, ale každý máme rozdelené svoje kompetencie. Niekto sa stará o kroje, niekto o tú organizačnú, niekto o choreografie, o tanečnú ako o tú tanečnú zložku, takže... Takže na tréningoch sa vám nestáva, že si teda skáčete, ako sa hovorí, do kapusty. Niekedy sa Poďme to Stále vieme nájsť kompromis. Vždy sa vieme dohodnúť, myslím, jasné, že áno, je to o tom. takto. A ako vznikol ten názov Jahodná? Ja viem, že Jahodná je pri Košiciach, tak to vedia všetci. Ty vieš presnú genézu? Áno, ja viem presnú genézu. Ak máme 2 hodinky, môžem vám povedať, ale... Máme 20 sekúnd. Tak, v zásade áno, názov vznikol tak, že súbor, keď zakladali, tak mal nejaký názov, krúžok zaujímavej činnosti na vysokej škole. To bolo také nie celkom pekné, tak sa rozhodli teda, že áno, nájdeme niečo krajšie, no a prišli s tým, že teda Jahodná je pekný, ľubozvučný názov, ktorý ide do hlavne ucha. je to podľa kopca pri Košiciach, takže Tak, Všetci poznáme, nebol samozrejme. to taký súbor ešte. Áno, no ja sa teraz zahrám na Mudrého a teda doplním, že zakladateľom vášho súboru je pán Ivan Štrba, ktorý si takto zaspomínal na tie absolútne začiatky. Celý život zasvetil fakticky folklóru. Od 18 rokov, ako som začal, tak s prestávkami som skončil, keď som mal 63 rokov. Účinkoval som v rôznych súboroch, viedol som súbory. Ja som tomu dal názov celoživotný folklorista. Som bol aj zakladateľom Čarnice, potom som odišiel a som sa vrátil, zase som odišiel, som sa vrátil. No ale som si povedal, že mám ešte len 50 rokov, že škoda to odísť do takého folklórneho dôchodku. Som odišiel v 82. z Čarnice, tak v 83. som ma zlanarili, tak som nastúpil do Jahodnej a som bol do 93. roku. My začali fakticky od piky, by som povedal, so všetkým, čo bolo treba do súboru. Našťastie na škole robili príjmačky a v rámci príjmačiek sa vypisovali také dotazníky. A jeden bol dotazníku bol, že o čo sa zaujímaš a čo robíš. Tam bolo asi 500 prihlášok. Len 5 rokov mal ten súbor vtedy, keď ja som do neho prišla. A tie tréningy boli tak tvrdé. Oni si tam pozývali z konzervatória učiteľky. Dochádzka sa robila, tam nesmiel nikto chýbať. To ani skúšky, ani nič. To bolo 3-krát do týždňa po 2,5 hodiny natvrdo. Pán Štrba bol taký otec všetkých, ale bol dosť prísny. Keď už bolo po všetkom a keď sme mali nejaké už zábavy, tak to bolo všetko super. Ale ináč vyžadoval presne všetko, muselo byť tak, ako povedal. Pri začiatku sme nemali vlastného choreografa, tak sme pracovali s inými súbormi v kraji. Za tie zhruba 3 roky sme mali pripravený hodinový program. Nechceli veriť, že za 5 rokov sme sa vypracovali a teda, keď sme išli potom na tie súťaže, ktoré v tom období boli, to boli kategórie A, B, C, D. Ačka boli najlepšie a Dčka boli tie, povedzme, relatívne nové, najslabšie. Takže z kategórie D, ktoré sme urobili do 3 rokov a pri 5 rokoch sme už boli kategórie C, B a o 6 rokov sme začali kategóriu A. A to boli najlepšie folklórne súbory na Slovensku. Práve, že asi sme sa tak vypracovali dosť rýchlo, aj ten súbor hneď vlastne získal tú B kategorizáciu, tak chodili sme kade tade ešte za socializmu. Už sme chodili vlastne na západ, čo bolo pre nás super. Ja som to stával tak zhruba na 40, 45, 50 ľudí.
opieral som sa o tie možnosti, že sa chodil na zájazdy autobusom. Autobusy robili pre 40 sediacich. Ja som rád chodil aj do súboru, pretože som svojím spôsobom mladý. A vždy, keď prišli dievčatá, si sadli ku mne bližšie, aby som zase omladil tých 10-15 rokov. No takže boli také príhody, že teda to ma tak držalo a tam drží, lebo som fanatikom folklórneho umenia a myslím, že aj tom zostanem, až kým neodídem tam alebo tam. Krásne povedané tam alebo tam. Ale vaše predstavenia, performancy sú naozaj také, že nadpozemské by sa dalo povedať. Aspoň čo sme videli, no tak na nás lajkov to tak pôsobí. Ale počuli sme, že zo začiatku to bolo veľmi ťažké, čo sa týka tých tréningov, prísne kritériá, veľmi poctivo sa to všetko bralo. Tak ako je to dnes? No, Hlasí sa dostatok ľudí napríklad? Áno, tak dnes je to určite o niečom inom, keďže máme jednak rôzne iné záujmy, ktoré dneska mladí ľudia majú, ale ľudia chodia, ale môžu viac. Nie je o tom, že sa robí konkurs do toho súboru, robí sa nábor. Čiže naberáme stále ľudí, všetkých, ktorí majú záujem, ktorí majú chuť tancovať, ktorí majú chuť obetovať ten čas pre folklór a hlavne, ktorí majú lásku k folklóru. Čiže nie len študenti napríklad, ale aj starší. Ktokoľvek je vítaný u nás. Je, hej. Aj úplný nikto, kto predtým netancoval, môže prísť, radi naučíme. Naučíme, len musí mať tú snahu a to chcenie naučiť sa. Dobre, čiže neexistuje žiadne také niečo, že must have, že toto musím vedieť ešte predtým, než by som išiel. Lebo ja sa napríklad považujem za taký naozaj beznadejný prípad, hej, že ja v podstate nie som ani folklorista. Povedz to úprimne, sme dve dreva. My sme metalisti, no tak je. Okay. To je úplne v poriadku. Aj tam sa musíte kývať do rytmu, nie? Nejaký rytmus hada mať. Tak ja sa priznám, že ja som bas-gitarista, čiže akože nejakým spôsobom áno, ale tancovať zase tak na to sa veľmi neťahám. Čiže vedeli by ste aj so mnou možno? Samozrejme, ja to poviem tak, aj krásna stolička bola niekedy drevom. Takže stačí nejaký čas k tomu dať a proste určite každý má, je to ľudový tanec, nie je to nejaký balet alebo nejaké profi. Proste. Dobre, ale poďme od nás k vám späť, lebo zriaďovateľom je teda Technická univerzita v Košiciach. Vy ste obaja na technike teda študovali. Danka, vy ste členkou 18 rokov, Jozef 14, áno. A teda členmi súboru sú len študenti Technickej univerzity, alebo ako sme povedali, môže sa prihlásiť ktokoľvek však. Takže do budúcna, ako by ste motivovali tých ľudí, alebo prečo by sa mali dať na folklór? Tak jednak je to láska na celý život. Ďalšia vec je, že tí ľudia, ktorých tam spoznáte a stretnete a tie vzťahy, ktoré máte, to je druhá rodina. Áno, presne tak, ja môžem povedať. A je to krásne hlavne, tie kroje nádherné. Chodí v tom, ja by som chodila denne. No a ja ďalšia myslím, vec je, áno, prepáč, že a tanec. Tanec, pohyb a možnosť vidieť svet. To je benefit. Vidieť svet, pocestovať. A teda máte za sebou naozaj krásny víkend. Program Mozaika času k tomu 40. výročiu ste poňali naozaj veľkolepo a odprezentovali ste ho hneď dvakrát, pretože ten záujem divákov bol skutočne obrovský. Aké sú teda vaše ďalšie plány? Vy ste už naznačili, že pri folklóre sa dá pocestovať aj nejaký svet. Tak čo? Čo plánujete? Plánujete možno cestovať aj do zahraničia? Určite plánujeme. Veľmi radi, áno. Máme aj rozpracované nejaké ponuky, takže budúci rok hádam sa nám podarí nejaký zahraničný zájazd. A taktiež určite máme v pláne zúčastniť sa vystúpení, robíme aj svadobné čepenia, takže aj tie svadby. Uvidíme, ako to pôjde. Dúfajme, že nám to nič neprekazí už. Tak, no a samozrejme nejaké festivály, vystúpenia. To je v zásade v riešení všetko, ale radi by sme sa prezentovali aj doma, aj v zahraničí. Ale aby sme boli konkrétnejší, tak údajne chystáte aj nejaký dokument. No, dokument áno, je to vlastne k tomuto výročiu, kedy sme si povedali, že je to pekné mať spomienku, ale zároveň mať ju aj na nejakom médiu nahratú, takže máme nahraté nejaké rozhovory, nejaké backstage a takéto. Záznamy z generálky, záznam určite z výročia tam bude, rozhovory s ľuďmi, takže... Hovorili sme o tých krásach folklóru ako takého, vy ste o ňom naozaj krásne rozprávali, ale my vidíme naozaj to takéto pozlátko, že vyzerá to pekne, tancuje to, spieva to, hrá to a tak ďalej, ale predsa len ten folklór má určite aj nejaké úskalia. Aké sú to? Čo bolo pre vás to najťažšie na tom folklóre?
Neviem. Tak teraz neviem. Inak povedané, vzalo vám to niečo? Nie, To je absolútne nie. Je to veľmi náročné určite v tom, že treba tomu obetovať veľmi veľa času, veľmi veľa. Ale na druhú stranu dá to tak veľa, že ten čas proste človek ho trávi zmysluplne, nie je to len nejaké... Áno, Presne tak, šírite ja tradície, uchovávate ich, prezentujete ich vo svete. Takže áno, Tak. ja by som to ukončil, ako sme to začali, že kalab dolu pred vami. Ďakujeme. Ďakujeme. A ešte predsa len, pretože ja uvažujem aj do budúcna, kedy je možno ten najvhodnejší čas začať s folklórom, podľa vás. Práve teraz. Práve teraz a tak všeobecne, od koľkých rokov? Čím skôr. Čím skôr, áno. Sú detské súbory, kde človek získa tie základy, napočúva si nejaké tie muziky, rytmy a postupne. Ale vravím, dá sa začať v zásade v akomkoľvek veku. Stačí len trpezlivosť a chcenie. Tak ďakujeme naozaj veľmi pekne za tieto užitočné a krásne Aj za informácie. motiváciu. Áno. A ja teda ešte doplním jednu naozaj príjemnú informáciu, že folkloristi s nami zostávajú až do záveru relácie, kde sa potom predstavia s ďalším pekným vystúpením. A teraz vám predstavíme